Marian, všetko najlepšie k tvojim, k tvojim narodení nám prajeme. Áno, ďakujem veľmi pekne. V deň, kedy nakrúcame dnešné inkognito, uh, sú dve veľké veci. Gagarin vyletel do vesmíru a Marian Čekovský sa narodil. Popri tom ja ešte musím pozdraviť Páľa Haberu, ten sa tiež narodil 12. apríla, takže budem mu telefonovať. A oznámim mu, že... Uh... Že o dvoch veľkých udalostiach už sme hovorili. Už sme hovorili. Nie je medzi Už viac nie je nič. To je všetko. Ďakujem krásne. Všetko najlepšie. Ďakujem. Ale ja som nevedel, Marian, že to je v ten deň, kde narodil, keď Gagarin vyletel do vesmíru. Ja som myslel, že si mladší. Ale trošku ino, áno. <laughs> <laughs> ono je to tak relatívne, no. používam také mastičky, aby som vyzeral lepšie, ale s tým Gagarinom to súvisí. A ty no. si Gagarina videl niekedy naživo? Pff, prosím. Dvakrát. Kedy? Keď sa vracal. <laughs>